Áno, áno, počujem. Ja to tam robila. Je to na všetko? Bravo, bok, nechci, nohy. Ešte keď má cvaka, vieš, Budú smerové handlovať 9. Aha. Strelnica, hej? Nie, Klub, ale klub. áno, strelnica. A toto je 2 a 24. nechci, nohy. Nechci, nohy. Aha, to sa však nech to je. Ľavo, bok, nechci, nohy. Známka 90. Noha, ťahni. Tak. Sadni. Ešte naopak, hej? Ako je. Áno, opačne. Jednu poslednú kopiu, ide na vysvetlenie, či ako? Hej, tu mi daj. Nie, dám vám streťokára. Teda si Dobre. celovodový papier a zoberú si na pľac. Dobre. Zavolajú vás. Dobre, tak aj s papierom, potom aj s odcikom, keď vás zavolajú na pľac. Nejaká 5. 6. nemá teraz prehľad. Dobre, tak oni ma budú volať meno. Budú volať, áno. Môžete urobiť ešte raz. Toto môžem vybrať. Budeme podľa týchto Už papierov. len vlastne. Toto, Nie sem. Ťahni. aj s tým kopierom skenovaným. Ten preč, načkaj. Počkaj. A de facto by sme mohli vyberať také príš, ako prepíšem do toho. Či? Body potom. Body, tak to len body. Ty máš čo teraz na aktuálne? Ostatní, to je dobré. Aha, dobre, výborné. Čiže to je dobré. Toto už len vlastne podpísať a ide napíšem. Potom ešte minúta vlastne, to pôjde ďalšie napríklad zavolať podľa papiera, ktorý pôjde ďalší. My to chystáme ako do poradia, ako pôjdu. Hej, teraz by mala ísť. Takže môžeš povedať, že Sara nech sa pripraví, alebo k tomu, že nech sa napríklad, že pôjde ďalej. A za mnou pôjde to Marlin. No ale nebudem potom vedieť v porade, ako majú ísť. Víš, my keď to rozdáme, Nie však, ale podľa tohto by si vykonali. ale teba by si dal. Jeden, ale však budeme tu ostaviť. Aha, dobre. Toto sú hotové. Nie, toto sú, čo mali ísť na plac, to som dala na boku. No, to sú na pľaci. A teraz pôjde vlastne kto? Tá Joši. Nie, teraz ide... Tomto ide, tomto. Táto Sára by mala ísť. Za ňou Marlin. Vieš, Bubavard je tam. Ide Sára vlastne. To je vlastne Orba. Nie, Pohora. Tuto ide Sára. Sára ide. Potom ide Marlin. Potom ide táto, čo si mi dal. Ja to navrhol, Kaldar, nie poď sa. Dobre, tak ja ti nebudem dopovedať. Tak ty si ukladaj podľa toho, aby ty sa vedela do poradia, ako nám pôjdu postupne na pľac. Dám toto. A toto sú hotové? Hej, toto už je vypísané. Nastane, stať! Môžem ti pýtať, že Áno, chcela hej. ďalšie. Ty si teda máš Ja si nastavené toto podľa urobím. poradia, hej? Takže Hej. ty povieš Monike, koho má zavolať, toto ďalšie. Hej. Dobre, tak. Dobre, toto teraz, hej?
Dexy. Poď sem, poď. Krásny, dobrý, krásny, krásny. Dex. No vidíš to. No poď do